Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká ma tu presvičovanie na mieru. Please znamená prosím. Je táto paradajka česká alebo poľská? Is his tomato Czech or Polish? Predávajú 2 libry cibule za dolár. They sell 2 pounds of onions for. Mám tam aj člen. For dolár. Dollar. Pusím bez člena. Má tam byť. Naše tašky sú plné miestnej zeleniny. Our bags are full of local vegetables. Ičko sa mi tam nejako nepáči. VG bez tohoto Ička. Kde predávajú poľské meso? Where do sell Polish? Pamätám ešte aj oni. Sem to chcem dať. Meat. Tieto hrozné zemiaky nechcem. I don't. Na zlom mieste som to dal. I don't want. Is terrible potatoes. My brothers have a dry sense of humor. Môj brat alebo moji bratia. My brothers have a dry sense of humor. Moji bratia. Teraz si dám na určitý člen. My brothers have a dry sense of humor. Nepočujem tam. Ale pasoval by mi tam. My brothers have a... Je tam. My brothers have a dry sense of humor. Tuto nepočujem. Banány sú plné cukru. Bananas are full of sugar. Áno, tento pomarančový džús mi veľmi chutí. These socks look really soft. Tieto ponožky. These socks look really soft. Tieto ponožky vyzerajú skutočne mäkké. Nora vždy platí kreditnou kartou. Nora always pays with a credit card. No, they don't sell phones there.
Nie. Oni tam nepredávajú. Tieto telefóny. Nie, oni tam nepredávajú telefóny. Majú tam báječnú kávu. Opäť najväčší problém. Bude tu člen? Nebude tam člen? Zejev? Nebude. Toto sú posledné 4 libry soli. These are the last 4 pounds of salt. Chceme izbu s balkónom. We want a room with balcony. Obyčajný balkón. Čerstvé ovocie je moje obľúbené jedlo. Fresh fruits are my favorite food. Dúfam, že to bude množné číslo. A prasa jednotné. Tie syrové pice vyzerajú skvele. Náš balkón je trochu špinavý. Our balcony is a little dirty. Alica rada pije čaj s citrónom. Alice likes to drink tea. Je tvoj pohár plný alebo prázdny? Is your cup full or empty? Glass. Cup je hrnček skôr. I think this jam is too sweet. Ja si myslím, tento džem je príliš sladký. Koľko stojí šálka kávy s mliekom? How much is a cup of coffee?